Ty nerob, však ja, hej. Dobre, minulé video sa mi nepodarilo, lebo som teraz zistil, že tam bol trošku viac zvuku, ako som chcel, takže ideme zase od znova. A snáď sa dostaneme na level, na nejaký ďalší level. Na čo? Však do skupiny to dám. Je tu so mnou Gano, ktorý je asi retardovaný. Ale to je na YouTube. A prečo? A to nie, to... Mám... No to potom bude zároveň, ak bude na... Tak? A bude na jednom videu 1000 views, Aha. tak dostaneš 1 euro. Čo? Čo jedno? Počkať, budeš... Predstav si, že máš... Dobre, ticho, sme na stage 3. views, tak to je ako keby 1000 eur. Aha, takže ja keď to dám... Ja nechytám. Takže ja keď to dám na YouTube, tak mi... Nie, počkaj, to 100 000. Dobre, no tak nie, ďalšia stage, hotovo. Dobre, ďalšia stage vytištená, pretože že to tu nekomentujem, ale Danovi hovorí, aby som všetky moje videá dal na YouTube kanál. Lebo je inteligentný, viete? Dano. Inteligent. Ejo. Sorry, ja som v škole. Jakože, chápete? Dobre, kam ideme? Ideme na Snežný ostrov. Ideme na Snežný ostrov, práve zvoní v škole, ty kokos. Ty kokos, to bol Sonic. To bol Sonic, guys. Ty pičo. Ty kokos, to bol Sonic, ty pičo. Teddy bertuje a ďalší Teddy bertuje. Ty kokos, pozri, aký frajer, ty kokos. Kokos, aha, ďalší frajer. Kokos, aha, frajerovia. Kokos, ak som videl, ja som sa odrazila stranu od neho. Dobre, tak. OK, dáme to. Trochu chcipne. Ďalší chcipne. Ďalší chcipne. Vy, kamo, možno to dáme na stage 10, pozor na to. Dáme to na stage 10, kamo. Dobre, kam ideme? Do domčeku. Na stage 10, ty pičo, ideme na stage 10, teda na 9. Tu nejaký domček. OK. Dobre, tak. Čarodejnica. Dobre, dáme si to. Profesionálovia. Typka nás oblafla. Doriti. Čo to je? Dobre, dal som. What? To čo? What the fuck? To je mega ťažké, viete, ako sa to blbo ovláda, ty kokos. Dobre, Pikachu. Ty pičo. Frajer som to dal, ty vole. 836 coinov, kamo. Doma natočí nejaké video a to je ne. Ok. Kamo. Počkať. Ja som dostal 50 catfrov do Battle Cats. Čo? No, originál Battle Cats. Kamo, to je dobré. Ja môžem dostať ričke. Potom aj 100 catfoodov. Čo, ja som nevedel. 3 treasure radary môžem. Kamo, to je dobré. Kamo, ja som nevedel. Čo? Kamo, ďalších 50 catfoodov. Ty kokos. OK, tak budeme, guys, toto je Everhara, kamo. Toto
To je prostě, to kamo, to je ever hra, kamo, to, ty kokos, ty pičo. No až po Battlecats. Jako, ale dostáváš tu odmeny do Battlecats, kamo. To je dobré, to je ty kokos. Hajzlovia sloni. Ne! Můžeme to vyzkoušet? Za reklamu. Můžeme? Ano. Kamo, reklama. Beriti. Aha, chyť mě. Jupi, on chci poli, hej, jupi. Kámo, to je taká hnusná hra. Kámo, čo to je? To je prostě pičovina úplná. Dobré. Ty bola, typeček je frajer. Typeček čo robí? Typeček je frajer, kámo. Pozri, jak ti kokos snajpím, ty kokos, pozrite. Ty pičo, vieš čo. Ty aha, pozri, frajerina, ty kokos. Bum. Ty kokos, aha, ty kokos, headshot, ty kokos. Wow, to je legendary, ty vole, hra. Ty kokos, to je niečo super. Ideš do knižnice? Ano, ty kokos, ano. Ty kokos, to je ever. To je hra ever, kámo. Ty vole, já jsem to dala. Frajer nějakým zázrakom jsem se sice dostal na stage 11. 0,5% rychlosti, ale to je jedno. Dobre, dal jsem to na stage 12. Dobre, na stage 12. Ty vole, to už to je ťažké. Dobre, já to trošku stopnem, na chvíli to stopnem. A nestopnem. Musíme. Počkaj. Počuje ma. Bude. Je ma počuť, ne? Je ma počuť. Aha, všetko je počuť, ne? Ty kokos. A to robíš ty, to robí Dano, to vedľa mňa. A to je jedno. Aha, tu je panda. Ty vole, panda, ty kokos. Frajer som to dal. Ty vole, ja tu akože, toto sú dobre, ty kokos. Toto je odmena. Ty vole. Sem idem. Nechcem ísť na ostrovček. Tuleň. Slajď. Kokos. Wow, včely. Červené včely. Na ostrove zimnom. OK, easy, lemon squeezy, ty kokos. To také ľahké. Toto je život. Dobre, stage 14, to asi rovno dokončím. Tak, ty vole, tak. Ty piču. Ne, kamo! Ja som nedal, tí čuníci sú proste takí otravní. New record. Tá matička proste. Čo máme? OK, ja idem pozrieť do Battlecats. Či tam mám vážne tých 50 keckov. Plus. A? Chvíľka pravdy, áno. Ja chcem svoje ketek. Ja nemôžem dostávať teda môžem tak ukradávať, to nie je on pôjde drží auto. Tak, dobre, pozrieme. Tak. A. Môžem to ukončiť, dobre.